Dobrý deň, moje meno je Marek Zelem a robím absolútnu nehoráznosť. Porovnávam Slovenčinu a Tamilčinu. Dva úplne rozdielne jazyky. Slovenčina je indoeurópsky jazyk z rodiny tzv. slovanských jazykov. Tamilčina nie je indoeurópsky jazyk, ale patrí do rodiny tzv. dravických jazykov, ktorými sa rozpráva e, na juhu Indie. A prečo robím túto šialenosť? No v prvom rade preto, lebo tu existuje súvis, ktorý by tu existovať nemal. A to samo o sebe je dostatočne zaujímavé na to, aby sme to skúmali. Druhý dôvod je ten, že nám to niečo prezrádza o našej minulosti. Keďže tu je súvis medzi týmito dvoma jazykmi, tak znamená, že k tomu musel nejako dôjsť, nejako to muselo vzniknúť. Takže je tu niečo, v našej minulosti, dávnej minulosti. A musí to byť dávna minulosť, pretože tú nedávnu my viac menej poznáme a tu nie je miesto pre súvis medzi slovenčinou a tamiločinou. Keďže tieto jazyky sú vzdialené aj jazykovedne, aj geograficky. No lenže tá súvislosť nejako musela vzniknúť a to, keď budeme skúmať, tak zistíme niečo o našej vlastnej minulosti predstava o histórii, ktorú máme, aj tá školská, aj tie alternatívne, ktoré nie sú spokojné s tým školským vysvetlením, najmä ohľadne stiahovania národov, tak oni majú niečo spoločné. Spoločné majú to, že sú tu nejaké informácie, ktoré vieme a z tých vychádzajú, no ale my nevieme všetko, všetko sa nezachovalo a tak si zvýšok domyslia. To domýšľanie je buď sofistikovanejšie alebo menej sofistikované. A buď tomu hovoríme vedecká teória alebo tomu hovoríme fantázia. Rozdiel je len v kvalite. Ale podstata je tá istá. Je to informácia vložená samotnými teoretikmi. A je tá vložená iba preto, lebo nemáme tie skutočné informácie. No a najlepšie je jednoducho pridať ďalšie informácie. Čiže keď máme nejaké informácie, nerozumieme tomu, treba pridať ďalšie informácie. A potom sa možno uvidí, k čomu to bude viesť. A ja robím presne toto. Prinášam ďalšie informácie. A nepotrebujeme žiadne vymyslené teórie. A čo bude teda tým základom, na ktorom to všetko vystávame? Bude ním existujúca tamilská tradícia. Tradícia existuje, to je fakt, Hovorí, čo hovorí, to je viac menej fakt. Otázka je, či je to pravdivé, čo hovorí. A naša teória bude len to, že tamilská tradícia hovorí pravdu. Samozrejme nemusí byť absolútne presná. To by bolo asi naivné očakávať od nejakej tradície, že je absolútne dokonale presná. Ale naša teória je, že v podstate hovorí pravdu. Poďme sa pozrieť na tú tradíciu. Čoho sa týka? Nož pôvodu ľudstva. Takýchto tradícií je viacero po celom svete. A oni majú spoločné prvky. Dokonca aj moderná veda s tým tiež súvisí. Čo nám hovorí moderná veda o pôvode ľudstva? Nož genetika nám napríklad hovorí, že ľudstvo pochádza z relatívne malej skupiny jedincov. Ťažko povedať, aký bol ich skutočný počet, ale nebolo ich veľa. A teda prirodzene boli asi na nejakom mieste. A neobývali celú planetu. A až z tohto miesta sa rozšírili do celého sveta. Teda ľudstvo nevzniklo tak, že nejakí ľudia vznikli v Afrike a nezávisle na tom potom vznikli nejakí iní ľudia v Ázii a nezávisle na tom vznikli nejakí ľudia v Amerike a potom sa nakoniec stretli. Tak to nebolo, bolo to tak, že bolo iba jedno ľudstvo, ktoré bolo relatívne malé a to sa rozšírilo do celého sveta. To súvisí aj s jazykom. Ľudský jazyk je totiž niečo, čo nás ľudí odlišuje od zvierat. Veľmi významne. Zvieratá tiež vedia komunikovať. Tiež sa rozprávajú, tiež majú svoj jazyk, ale ten jazyk zvierat je ďaleko jednoduchší, ďaleko primitívnejší ako ten náš. To, čo tu teraz rozprávam, by sa nedalo vyjadriť v jazyku žiadného zvieraťa. To dokáže len ľudský jazyk. A preto sa práve vzniku jazyka pripisuje ten úspech ľudstva, ktorý tu vidíme. Genetici nám totiž hovoria, že nie len to, že to bola malá skupina jedincov, navyše nebolo to tak dávno nie tak dávno, to znamená niekoľko desiatok tisíc ročí. Skôr viac desiatok tisíc ročí ako menej, ale predsa len desiatok tisíc ročí. To z hľadiska evolúcie nie je taká veľká doba. Navyše my vieme, že ľudia obývajú celú planetu už tiež nejakých tých 10 tisíc rokov, alebo teda desiatky tisícov rokov. Takže tá doba na ľudské osídlenie celej planety bola relatívne krátka. Takže ľudia sú veľmi úspešný živočíšny druh, ktorý dokázal za relatívne veľmi krátku dobu osídliť celú planétu. A to začínal ako malá skupina ľudí. Prečo boli tak úspešní? No a práve medzi tými dôvodmi, o ktorých vedci špekulujú, je aj jazyk. Náš ľudský jazyk. To by dávalo zmysel, že? Bez komunikácie nie je spolupráce. A bez spolupráce by ľudia nedokázali osídliť miesta, ktoré sú vlastne pre nás nehostinné. Aj to miesto, naše Slovensko, kde žijeme, vlastne my na nie sme prispôsobení. My by sme nezvládli zimu prežiť tu na bez šiat, bez veci. Čiže my sme museli mať najprv technológie, ktoré nám umožnili prežitie v týchto prírodných podmienkach. A k tomu by sme sa nikdy nedostali, pokým by sme nespolupracovali. A nemohli by sme spolupracovať, keby sme sa nevedeli porozprávať. A teda jazyk musel byť ešte skôr, ako sme sa rozšírili do celého sveta. Teda keď sme boli ešte tá malá skupina jedincov, tak už sme museli komunikovať. Museli sme mať jazyk a asi sme nemali tým pádom viac jazykov, to by nemalo žiaden zmysel, aby malá skupina ľudí komunikovala viacerými jazykmi. Jednoducho jazyk bol len jeden. Čiže najprv bol jeden jazyk a potom z toho vznikli viaceré jazyky, ako sa ľudia rozširovali do celého sveta. No ale to presne nám zase hovorí napríklad okrem iného aj biblická tradícia. To je presne ten príbeh o babylonskej veži, kde sa presne hovorí, že ľudia rozprávali jedným jazykom a všetci spolupracovali a všetci si navzájom rozumeli a dokázali úžasné veci. Biblická tradícia nie je jediná, ktorá toto hovorí. Hovorí to aj tamilská tradícia. No je tu aj ďalšia tradícia, ktorá sa traduje po celom svete. Je to tradícia o potope sveta. Po celom svete existuje vyše 200 rôznych príbehov o potope sveta. Z rôznych kultúr. A už to začína byť aj vedcom podozrivé, že Všetci hovoria o tom istom, že všetci hovoria o potope sveta. Keď ľudia nemali taký rozhľad, ako majú v dnešnej dobe, keď sa informácie šírili trochu ťažšie, teda pred dobou internetu, tak dalo sa ľahko odmietnúť tú biblickú tradíciu o potope sveta s tým, že to je jednoducho nejaký výmysel biblický a nemáme na to žiaden dôkaz, a prečo by to tak malo byť. No lenže teraz máme po celom svete takéto tradície a my vieme, že všetci hovoria o potope sveta. Je teda veľmi divné, že prečo si nevymýšľajú nejaké iné katastrofy, ktoré by stihli ľudstvo, ale všetci hovoria práve o potope. Teda asi na tom niečo bude. A tu do toho vstupujú Tamilci. Tamilci sú národ obývajúci juh Indie. Presnejšie červeným sú vyznačené tzv. dravické jazyky. To je tá jazyková skupina, do ktorej patrí tamilský jazyk. To je niečo obdobné, ako my máme slovanské jazyky a v rámci nich je Slovenčina. A Tamilci sú presne na juhu Indie. A aj na Sri Lanke. A čo teda hovorí tamilská tradícia? Tamilská tradícia hovorí toto. Bolo kedysi miesto, ktorému hovoria Kumari Kandam. Čo sa obyčajne prekladá ako Kumari kontinent. No etymológia naznačuje, že Kandam nemusí znamenať kontinent, ale môže to byť napríklad aj reťaz ostrovov teda sú ostrovy. V každom prípade toto miesto zatopila voda. A odtiaľ museli ľudia odísť. Tomuto stratenému kontinentu sa častokrát hovorí aj Lemúria. Je to preto, lebo anglickí prírodovedci prišli s predstavou, že muselo existovať prepojenie medzi Indiou, Madagaskarom a Austráliou e, v súšou, kvôli výskytu zvieratia, ktoré sa volá lemúr. No a toto, keď sa dozvedeli tamilci, ktorí vedia, že Kumari Kandam sa nachádza niekde na juh od Indie, tak to im začalo dávať zmysel a povedali si, tak to je ono, to je tá lemúria. A západný veci prišli k tomu, čo my tamilci už dávno vieme. No ale západ potom upustilo tejto teórie a tak teda názov lemúria nie je teda vhodné používať na toto lebo to zbytočne spája tamilsku tradíciu s nejakou predstavou západu, ktorá prišla a potom odišla. Tamilci tiež hovoria, že ľudia obývajúci Kumarikandam hovorili jedným jazykom. A tým jazykom bol tamilský jazyk. To je odvážne tvrdenie, že? Ak je to pravda, tak tamilský jazyk by musel byť tým prvým jazykom ľudstva. A všetky jazyky, ktoré dnes poznáme, musia vychádzať z tohto jazyka. Ľudia totiž nevytvárajú nové jazyky. To by im bránilo v komunikácii. Ľudia len existujúci jazyk buď vylepšujú, alebo ten jazyk spontánne upada. Teda deformujú slova a podobne. No a teda keď tamilčina je ten prvý jazyk, tak tie ostatné jazyky by mali mať nejaké stopy toho, že vychádzajú z tamilčiny. Teda keď tanúci majú pravdu. Takže museli by tu byť nejaké podobné slova, alebo slova, ktoré majú tamilský pôvod vo všetkých jazykoch. Možno nejaké prvky gramatiky by sme mali vedieť tu a tam nachádzať. A možno sa to nebude týkať len jazyka, ale aj zvykov a obyčajov a možno aj filozofie alebo náboženstva. A toto by sme mali nachádzať po celom svete. Ak to tamilské tvrdenie, to odvážne tamilské tvrdenie, je pravdivé. Takže otázka znie, nachádzame to alebo nie? A veď sa má tak, že nachádzame. Pozrime sa spolu na túto mapu. Tamilci sú tu, na juhu Indie. A existujú podobnosti medzi Japončinou a Tamilčinou. Do určitej miery to bolo spracované. Existujú veľmi zaujímavé podobnosti medzi korejčinou a tamilčinou. Existujú podobnosti medzi tamilčinou a jedným z jazykov v krajinách, ktorá sa volá Kamerún v Afrike. No a existuje podobnosť medzi tamilčinou a slovenčinou tu v Európe. A na tomto spojení pracujem ja. A existuje aj mnohé iné spojenia, viac či menej preskúmané. Ono je to celé vlastne iba v začiatkoch. Iba teraz začíname skúmať tieto súvislosti. Napríklad nedávne zistenie spojenia medzi korejčinou a tamilčinou je veľkým prekvapením. No ono vlastne všetky tieto spojenia sú veľkým prekvapením. V dnešnej dobe internetu získal tento výskum väčšiu masovosť. Robia sa napríklad amatérske experimentálne porovnávanie jazykov, kde sa uh, proti sebe postavia uh, hovojcovia rôznych jazykov, napríklad korejčiny a tamilčiny. A hľadajú teraz tie podobnosti a nachádzajú ich a sú prekvapení. Samozrejme, celý jazyk ako celok nie je ľahko zrozumiteľný, ale tie podobnosti tam sú a sú významné. A obe strany to vidia a rozpoznávajú. A všimnite si tie vzdialenosti. Takže to spojenie medzi tamelčinou a slovenčinou je zhruba geogra geograficky podobne vzdialené ako tie ostatné. Tu nie je nič na tom výnimočné. Je to niečo nové, čo zatiaľ veda seriózne neskúmala. No mala by s tým začať. Ja viem, veda nerada skúma tradície a považuje ich za niečo menej cenné, ale to je predsudok. To je veľmi hlúpy predsudok. Tie tradície sú na niečom založené. A reálne porovnanie ukazuje takéto veci. A to ide aj ďalej, napríklad do Ameriky, k Májom. Ide to do Austrálie, ide to všade. Všade, kde sú ľudia, sú to ľudia, ktorí pochádzajú z tej malej skupiny jedincov, ktoré tvorili celé ľudstvo. A ktorí rozprávali jedným jazykom. Hovorí to veda a hovoria to aj tradície. Tu nie je rozpor. A čo to znamená pre nás? Aký to má pre nás význam? Pre nás Slovákov? Pomáha nám to pochopiť naše korene. Teda z čoho vychádzame? Pomáha nám to pochopiť aj náš jazyk, ktorému vďaka Tamilčine nechcem povedať, že lepšie rozumieme, ale vidíme viac do jeho hĺbky. V rámci toho celého nám to ukazuje aj naše miesto na svete. Teda kam patríme. Vďaka Tamilčine môžeme pochopiť, aj náš príspevok jazyku. Čo bolo pôvodné, čo sme vytvorili my? Je Slovenčina len degenerovaná tamilčina? Alebo sme ju nejako vyvíjali? Ako spontánne, živelne, umyselne, vedecky, čo sme robili? Ak poznáme ten prvý jazyk, tak máme voči čomu porovnávať. A veci sa nám začnú ukazovať. A nakoniec toto skúmanie nám ukáže aj to, aký je náš príspevok k svetu. Sme my len nejaký chudobný, východný prívesok vyspelej západnej Európy? Alebo sme sa nejakým spôsobom podielali na formovaní Európy? Ak vieme, z čoho vychádzame, vieme, čo sme dokázali. a tak vás pozývam na toto dobrodružstvo. Poďte spolu so mnou skúmať, v čom sme si podobní s tamilcami. Budem zverejňovať videá každý týždeň. Ak chcete, aby vám nič neušlo, tak si dajte odber. A ak poznáte niekoho, koho by to mohlo zaujímať, prosím pošlite mu toto video. Ja sa na vás teším pri ďalšom pokračovaní. Dovidenia na budúce.